Ahojte, pozdravujú vás Gondovci. Keďže naše ovečky nemôžete vidieť naživo, radi vám plemen oviec Suffolk, z ktorého chovom máme niekoľkoročné skúsenosti, predstavíme aspoň takouto formou. Suffolk je anglické mäsové plemeno väčšieho telesného rámca s hlbokým hrudníkom na stredne dlhých a dobre osvalených končatinách. Toto plemeno je zaujímavé hlavne vďaka svojim výrazným charakteristickým črtám. Hlava a končatiny sú čiernej farby bez vlny. Obe pohlavia sú bezrohé. Veľmi špecifický je klabonos, ktorý robí profil hlavne samčích zástupcov tohto plemena mimoriadne zaujímavým. Trub je veľmi dobre osvalený a všetky časti tela by mali hladko splývať a vykazovať charakter zvieraťa šľachteného na mäsovú užitkovosť. Sú to na pohľad veľmi milé zvieratá, ktoré si rýchlo zamilujete. Nedojné plemená oviec momentálne naberajú na popularite hlavne vďaka jednoduchosti systému chovu. Snažíme sa ich chovať v čo najprirodzenejších podmienkach s využívaním všetkého potenciálu prirodzenej pastvy bez zbytočných zásahov. Suffolk nie je typickou stádovou ovcov, čo dokazuje spôsobom pasenia. Najčastejšie sa pasú v skorých ranných a neskorých večerných hodinách. Preto je pre ne oplôtkový systém pasenia ideálny. Ovce chováme celoročne vonku. Na pasienkoch sú prístrežky, ktoré slúžia ako úkryt pred nepriaznivými poveternostnými podmienkami. Systém krmenia je polointenzívny, čo znamená, že počas letných mesiacov sa ako hlavný zdroj využíva pastva a v zimnom období je hlavnou zložkou krmnej dávky seno a senáž. Takmer celoročne sa ovciam podáva aj jadrové krmivo. Snažíme sa ich držať v čo najlepšej kondícii. Sú to predsa plemenné zvieratá. Bahnice sa vyznačujú vysokou plodnosťou. Plemenný štandard tohto plemena udáva približne 180% a v našom chove sa nám to darí obhajovať. Vo väčšine prípadov je pôrod bezproblémový. Ovce sa bahnia vonku v prirodzených podmienkach. Plodnosť je dedičná úžitková vlastnosť. Šanca na dvojičky sa zvyšuje, ak aj obaja rodičia budúcich potomkov pochádzajú z dvojčiek. Bahnice majú veľmi dobré materské vlastnosti a bez problémov vychovávajú svoje potomstvo. Jahňatá sa rodia výnimočne životaschopné. Už niekoľko minút po narodení ich sací reflex prinúti postaviť sa na nohy a prvýkrát sa napiť kolostra od matky. Toto je veľmi dôležitý krok, pretože prijaté kolostrum obsahuje všetky protilátky od matky na naštartovanie imunitného systému potomka. Jahňatá sa snažíme čo najskôr privykať na jadrové krmivo systémom škôlkovania, čo sa potom odrazí na prírastkovej schopnosti jahňat, ktorá sa pohybuje na úrovni 300 až 400 gramov na deň. Tieto prírastky sú pre chovateľa veľmi lákavé. Naše barany sú preto vhodné aj na medziplemenné kríženie, kedy vyššia mliečnosť matiek spojená s genetikou mäsového plemena zaručí vyššie denné prírastky. Jatočné jahňatá sa vyznačujú veľmi dobrou kvalitou mäsa a vysokou výťažnosťou. Sme presvedčení, že prednosti plemena Suffolk sú tým pravým dôvodom, prečo sa rozhodnúť pre chov týchto ovečiek. Či už v čistej forme, alebo vo forme medziplemenných krížencov. Prajeme pekný deň a veľa chovateľských úspechov.